Takže ako dokážeš spoznať výkonného človeka? Zase to je celkom jednoduchá vec. Výkonný človek je ten, ktorý si pamätá vždy svoje výsledky a neschováva svoje výsledky. To znamená, že keď sa ho spýtaš na to, aké mal výsledky, alebo čo robil, alebo nech porozpráva o tom, aká je jeho práca, on sa nezačne rozprávať o tom, že aká bola jeho robota, nezačne rozprávať o možno jeho kolegoch, ale začne hovoriť, aké mal on výsledky, pretože sa na to priamo pýtaš. Výkonný človek odpovedá priamo na tú otázku, na ktorú si sa spýtal a hneď ide po nejakých takých číslach. Ak ten človek sa vyhýba číslam, ak nechce rozprávať o číslach, nechce rozprávať o tom, aké boli jeho výsledky, ale stále to hádže na túto otázku niekde do autu, tak vieš, že nemáš pred sebou výkonného človeka, ale je to niekto iný. Ak ten človek začne rozprávať o tom, dokonca, že ako mu niekto iný bránil v práci, alebo ako natrafil na nejakých ľudí, ktorí mu ublížili, urobili zle, alebo nejakých gaunerov, nejakých zlodejov, alebo nejakých ľudí, ktorí ho vyhodili, poškodili a tak ďalej. S najväčšou pravdepodobnosťou je to jeho reflexia, je to ten človek, ktorý práve robí podobné veci týmto ľuďom. To znamená, ako náhle chceš spoznať naozaj dobrého človeka a zistiť, či je to dobrý človek, uistí sa, že neohovára druhých, uistí sa, že tento človek nebude ako keby kydať niečo na ďalších ľudí a vždy vie rozprávať o číslach, vždy vie rozprávať o tom, aké má výsledky. Na konci tento človek to bude vedieť aj potvrdiť. To znamená, že keby si sa ho spýtal, keby to bol pohovor, že či vieš potvrdiť tieto výsledky, určite by ich vedel potvrdiť. Keď to nebude pohovor, ale bude to podnikateľ, tak sa ho treba spýtať na referencie. Či má nejaké referencie, či vie dokázať, že tie veci, ktoré v skutočnosti prezentuje a garantuje, že či ich vie aj spraviť. A určite tie referencie bude mať, bude ich mať dokonca veľké množstvo. Nebude mať problém dať aj telefónny kontakt na to, aby ho niekto potvrdil, pretože ten človek vie, že ostatní ho potvrdia. Tak toto vieš veľmi rýchlo zariadiť, tak to vieš rýchlo zistiť, že kto je výkonný, kto je ten správny.